Tak čím začneme? Formula. Počúvaj, ale vieš, že nám to kyčilanti zakázali tento plensten, že nebudú hnevať Žužu z Ildiko. Pozri sa, tak čo sme sa dohodli. Spolu sme si to kúpili, spolu si to aj vyžerieme. No. Dobre? Pozri sa, prvé 3 dny budú kritické, ale potom to tak prehrmí a už to bude v poriadku. No, tak. Začneme. Čo mám akože teraz robiť? Počkaj, takto. Najprv musíš zadať svoje meno. Aha, dobre. Láslo. Ale prosím ťa pekne, Láslo. Pozri sa, aké mená majú tvoji súperi. Aha, no? Krofštojger, Modmox, Motrix, Nitropover. Však, prosím ťa, ty si dáš Láslo, to prehráš ešte skôr, ako zasvieti na štarte zelená. No dobre, tak aké si mám dať meno? Ty máš aké? No. Ja? Ja mám Ultra Super F. Ultra Super F. Ako František. To by to bol povedal. Vidíš to? No tak ja dám, počkaj, Lokomotív GT. Čo to je? Nevieš, Lokomotív GT, najlepšia maďarská roková skupina. Presser Gábor, Ringost elmagad, a senki nincs, ki elringasson, Ringost elmagad. Nič? Nepoznám. Ty si hudobný ignorant. No, tak musíš zadať to meno, nech môžeme začať. Áno, dobre, no tak počkaj. Logaš, že to je dlhé. No tak daj len GT. No. Počkaj, dám GTL. L ako Lásko. Štartujeme. Počkaj, L. No, tak čul, môžeme. No, dobre. Teraz čo? Teraz pozri, bude štart, 3, 2, 1, zelená zasvieti, áno. Ľavá polovička obrazovky si ty, áno. Pravá som ja, hej? Tak ide, pozor, štartujeme, 3, 2, 1, teraz! To čo je za hovado s číslom 33? To som ja. Tak ale si ma vyhodil v stráte. To je moja taktika. Každého vyhodiť v stráte za mantinel. Počúvaj, čo znamená wrong by? To je asi meno nejakého hráča. Počkaj, to je nejaký hviešniek, však všetci idú oproti mne, ja iba uhýbam. Pozri na to, všetci idú oproti mne, František. Ale všetci idú dobre, ty ideš oproti. Ale tak kvôli tebe ma vyhodili teraz, no. Počkaj, otočím na ručnej. Kde je ručná? Servus, Lacika. To čo robíte? Uhni, ty paskuda. Jaj, te hólyag, nem látod, hogy gyorsabban megyek, mint te. Menjen az útból! Lacikám, ja pýtam, čo tu robíte? Haló? Počas, robil som predbiehací manéver, Ildiko, však som o kolečko dozadu. Ja ti urobím taký manéver, že budete o 10 kolečiek dozadu. No, Ildiko, mohli by sme dohrať. Lacikám, ty si mi slúbil, že nám budete kupovať tento PlayStation. Ale no však to nebude. Však to Františkové, ne? No to on kúpil. František, ne? Ty si kúpil, to my len u nás testujeme. Čo? Áno, to je moje. Tebe Žužu dovolila kúpiť? Áno. Tak to láskavo odmontuj a ber to domov a nerob z môjho manžela gamblára. Áno. Chcela si povedať gamblera. To je jedno, čo som chcela povedať. No, dobre. No. Nechcem mať tento pekelný stroj v mojom byte, Lacikám, a ty nemáš nejakú prácu na robotu. Niečo sa nájde, áno. No, tak, počkaj. Ahoj, Ultra Super F. Ahoj, GTL. Ja ti dám. Tak, tu máš, na. Neruší. Zabijem ťa, ty svinia. Prídem inokedy. Ale nie, poď. Sadni si. Ja som myslel, že sa na mňa hneváš, že som povedal Ildiko, že to PlayStation si kúpil ty. No. Nie, prosím ťa, veď nemal si iné východisko. No, tak ale čo, keď Žužu s Ildiko stret? Ale prosím ťa pekne, sú tak povadené, že sa nerozprávajú, nie od dovolenky, a už sú to 2 mesiace, takže je to vážne. Dobre, no tak... Čo hráš? No, pozri sa na to, vidíš? Veď z celého vesmíru útočí na našu planétu. A ja ju musím zachrániť. No, môžem ti dojako pomôcť. No, to by bolo dobre. Áno. To by bolo dobre. Sám na to nestačím. Áno, no tak čo? Vieš čo, zadaj si meno. Áno, ja budeme hrať doja. Áno, počkaj, tak však Lokomotív GT. Ale nie, prosím ťa pekne, to je tvoje pretekárske meno. Áno. Áno, teraz si musíš zadať bojové meno. Áno, no ty máš aké? Démon Killer. Tak ja budem Ördöggyilkos. Čo to je? To je to isté, ale po maďarsky. No, tak. Napíš Ördög. Ako ti napíšem Ördög? Tak daj Ordog.
Gilkoš. Gilkoš. Dobre, no, tak. Dobre, no. A teraz pointa. Takto, aby si pochopil, vidíš tú hávec tam, áno? Ty všelijaký dvojhlavý. Všetkých musíš strieľať na všetko, čo sa hýbe. Dobre. Jasné, za to máš body? Áno. A za tie body si nakupuješ ešte lepšie zbranie, aby si ich mohol ešte lepšie zabíjať. Keď ťa trafia, uberá sa ti zo života, vidíš? Tam máš dole život. Áno, tam máš percentá. Áno, ešte mám 100. Ešte máš to, no. To sa ti bude uberať. Áno, dobre. Tak, môžeme začať? Môžeme, len mi povedz, ktorá polovica je moja a ktorá tvoja. Jedna polovica. Nastavil som to na 2 hráčov. Áno, my dvaja proti všetkým. Jak mušketieri, čo? No, dajme tomu. No, dobre, no, tak, ideme. Poď, tak. Mám ty svinia! No počkaj, to som ja. Prepáč, som si povedal, že mám strieľať za všetko, čo pohne. Okrem mňa. Toho dvojhlavého podľa. Za mnou je Krima! Neboj sa! Dobre, vidíš, aj do druhej hlavy. Poď, tomu zostrelila hlavu a vyrástla mu druhá. Budem tak nabudený toto, že keď dohráme, pôjdem zabiť dvojšla. Dobre, len sa sústred, lebo už máš len 20% života. Čo mám teraz robiť? Teraz musíš nájsť lekárničku. Idem do auta. Ale kde do auta? Tam je lekárnička. V hre musíš ju hľadať taký krížik. A tam je, vidím ju. Zober si ju. Nestrieľajte! Ranený som!Tože to sú hyeny! Strieľajú po mne! Tri mi hrbát! Tak, poď. Dobre. Neviem. A to ktoré je hlava teraz toto, čo? To zelené. Ahoj, František. Počkaj. Dozade. Dobre. Tak, už ho máš ho. Ja z toho ďalšieho. Poď. Nemôžem ešte kúpiť nejakú novú zbraň? František, toto čo má znamenať? Bože, Zuzá, prestaň, teraz nevidíš, v akej som situácii. Dvojhlava príšera na mňa útočí. Idem ti pomôcť, počkaj. Poď. Zachráň ma, Láslo. Reagujem na meno Láslo. Zachráň ma, Ördek Gilkoš. Idem, démon killer. Už som... A teraz ma dobre počúvaj, ty démon killer. Jasne sme sa dohodli, že toto sa kupovať nebude. A ty si porušil svoj sľub. Nie. Ja som nič neporušil. To nie je moje, to je Ördek Gilkošové. A tebe to Ildiko dovolila kúpiť? Áno. Ja som poslúchal, som zarobil, robota teraz ide, som si kúpil. To. Tak sa jej idem opýtať. Vy spolu rozprávate? Počkaj. No, dnes mi Ildy zavolala, potrebovala vyriešiť nejaký delikátny problém v práci. Nož. Tak sme ten delikátny problém spolu riešili a všeličo sme si pritom vysvetlili. Vy sa už kamarátite? No to ešte nie, ale už sa spolu rozprávame. No s Bohom. A teraz čo? No tak pozri, povieme, že sme to kúpili spoločne a tým pádom nám to ľahšie prejde, podľa mňa. Ja mám teda. takú zlú zátuchu. Presne. Áno, aj to. No. Ja skôr myslím, že by sme mali rýchlo hrať, kým ešte môžeme.